To sa deje. Jeden z ozbrojených vojakov, ktorý si hovorí partizán, si leží v cene. Niektorí zatiaľ nezbadali, čo sa deje. Nemecká hliadka robí prieskum bojom, na čele ide psovod so psom, ktorý zachytáva bahny, špeciálne vycvičený na partizánov. Sovod so svojím psíkom našiel v cene partizána, ktorý je zrejme viacej čerstvený, ako plánoval. Hliadka ho samozrejme zatýka. Tu treba povedať, že ozbrojené osoby nie sú členovia pravidelnej armády. Nemeckí vojaci zasahujú proti ním ako nie proti vojakom pravidelnej armády. Z toho dôvodu nevzťahuje sa Ženevská konvencia na vojnových zajatcov a osoby, ktoré sú civile ozbrojené alebo polovojensky ozbrojené, sú považovaní za teroristov. Jak to vysvetľuje, akože vlastne nie sú zlí, ne? Potom tak pozor na tom